Zdravím vás, priatelia, ja aj s mojím synkom. Vydali sme sa na jednu víkendovú vychádzku k vode, trošku bojové podmienky a ideme si to užiť. Tak sa tešíme, verím, že budeme posielať nejaké správy od vody a že spravíme aj nejaké spoločné videjko. Čaute. Takže auto máme vyložené a môžeme ísť stavať. Takže ako základ som použil dva druhy boilisov, ananás, čo je novinka od LT Bites na 2026, a tento druhý máme Monster Crab, takže rozmanitosť, nech majú kapriky čo sa im ľúbi, nech si vyberú. A na strahu máme Hellqueena, takže kráľovna z pekla nech ukáže svoje čaro a svoju moc. Teším. Takže dobré ráno, zdravíme vás. Tu synko už je zobudený. Noc mala svoje čaro. Boli 3 zábery asi od 10. večer, každé 2,5 hodiny. Bohužiaľ jedna ryba vypnutá pred brehom, vyzerala pekne, nebudem hovoriť čo ako, proste nebola zdolaná. Druhý kaprík, ten mal 77 cm, krásny lišček, toho si potom ukážeme. Tretia jazda, bohužiaľ sa to urezalo, všetko to bolo na Hellqueen LT Bites 224. Takže super, naozaj pekelná kráľovna ukázala svoje čaro. Čo ma ale viac mrzí, že keď sa o 5 ráno zobudíte, vyjdete z bivaku a pri vašich udiciach taký neprispôsobivý občan s kolobežkou. Potom vám ešte takéto si tu nájdete a zistíte teda, že vlastne roztrhal vám smeti, aby tam niečo našiel, a nakoniec si zobral fľašu minerálky zatvorenú, ktorú som mal to pri bivaku, a 3 prázdne plechovice. Takže to ma tak sklamalo z celej tejto výpravy zatiaľ, že naozaj idete z bivaku a niekto sa vám motá okolo udíc. Není to nič príjemné. Tak ale uvidíme, ako to dobojujeme ešte ďalej. Ideme ešte snáď jednu noc, neviem, mám trošku obavy tu ostať, pretože bezpečie môjho syna a bezpečie aj mňa je prvoradé. Tak uvidíme, ako sa rozhodneme a či tu ešte teda ostaneme. Zatiaľ Petrov zdara, ideme upratať po fešákovi. Čaute. Ranná hygiena musí byť. Takže priatelia, ja vás zdravím. Je tu druhý deň, už druhý večer náš. Včerajšia noc priniesla 3 zábery, to už som spomínal. Cez deň bol len jeden záber, a čo sa udialo v podstate teraz od 8. do 9. za hodinu 5 jazd. Brutál. Konečne asi našli to lovné miesto naše. Super, ozaj, bola tam taká menšia ryba, bol tam celkom pekný šupík potom, niekde okolo 8 kg, ale ako ryba veľmi pekná. A završila to jazda od Amura, kedy sme zaviezli na lovné miesto lodičkou, a ako som dával swinger na silón, tak v tom palba, šupa a hneď išla jazda, takže to bolo z otočky paráda, ozaj teším sa z toho. A s tým, že potom ešte medzi jednou vyvážkou udice bola opäť jazda z toho istého lovného miesta, ale tú rybu sme stratili
a ešte teraz sme jednu stratili. Sledujem teraz, že sa nám tam vyhadzujú na lovnom mieste, tak uvidíme. Držím palce a verím, že ešte prídu nejaké krásne kapre aj v noci. Teším sa z toho. Na to, že celý deň bol, povedzme, že úplne hluchý, tak toto je super. Dobre, super. Prihlásim sa ešte, poviem a pridám aj nejaké tie fotky alebo nejaké tie videá. Uvidíme, že ako to všetko spravím. Petrov zdar, čaute. Krásny humor. Poďme ešte. Poďme. Ideme ho pustiť. Úžasný, krásny macko, opäť Hellqueen 224, neskutočná gulička, neskutočná, tá čo robí tento víkend je nádhera, krásna ryba. Super. Práve sme vypustili toho krásneho listka a hneď ďalší záber. Takže ja som vypúšťal a synko zdoláva. Dobre.